Ak trpíte bolestiami, boľavými chodidlami, nadváhou, problémami s chrbticou a kĺbmi, zbystrite pozornosť. Ak sú pre vás státie a chôdza nepohodlné, pripravte sa na zmenu. Všetci vieme, že pohyb je dôležitý, ale spôsob, akým sa hýbeme, je ešte dôležitejší. Odteraz sa môžete pohybovať maximálne pohodlne vďaka zaoblenej podrážke Walkmax. Urobte niečo pre svoje zdravie, formu a vitalitu. Toto je Walkmax. Viac ako 5 miliónov spokojných párov chodidiel po celej Európe. Neprekonateľný komfort pri celoročných aktivitách. Ležerný vzhľad, ideálny pre všetky generácie, príležitosti a štýly. Tajomstvo je v ich jedinečnej podrážke. Každodenné státie či chodenie v topánkach Walkmax povzbudzuje telo k budovaniu rovnováhy. To znamená, že efektívnejšie tvarujete a spevňujete lítka, stehná, zadok i brušné svaly. Topánky Walkmax automaticky zlepšujú držanie tela, aktivujú svaly a vy sa budete cítiť lepšie. Vaše nohy sa dostanú do správnej polohy a spevnia členok. Každý váš krok bude bezpečnejší a komfortnejší. Len si predstavte dlhé prechádzky v prírode v pohodlí, ktoré pretrvá. Preskúmajte mesto s ľahkým krokom. Každý krok v topánkach Walkmax je pohodlný a ľahký. Prirodzený kolísavý pohyb chodidiel, ako by ste kráčali bosí v mekučkom piesku. Walkmax Black Fit sú tou pravou obuvou pre všetky generácie. Vyberte si z nadčasových farieb čiernej a sivej, dostupné vo veľkostiach pre ženy i mužov. Získajte vaše celoročné topánky Walkmax Black Fit za skvelú cenu uvedenú na obrazovke. Zavolajte, kliknite na Walkmax.sk alebo navštívte niektorú z našich predajní. Spýtajte sa operátorov aj na ostatné nové Walkmax modely. Štýlové baleríny, milé a elegantné pri každom kroku. Či perfektné trendové mokasíny dostupné pre mužov i ženy. Walkmax. Obuv, ktorú musíte mať.